Ty máš tento máš myšlienky. Má tam rozprávu nejakú. Ty si to rozprávu, alebo aj na myšlienky je to Ešte zvládneš! Signál je nejistý, áno? Čipe signál úplne nejistý. Poderujem sa domov, dám si tie veci a ja myslím, že poderujem sa domov a veci si už nedám. Hlavne a nedám. Ale veľa veci. Tak už je na to. Jakými tabličky píšeš, ne? To bolo ovplyvnené nejakou štúdiou, že každý stojí. Niektorí o tom nevedia, no. To je skončí s nejakým vzťahom potom. My tu toľko máme XK27. Áno, tak to nie je doposiaľ ani za. Koľko? 7? Ale to máš počúvaj, to je taká otázka, že to už niekedy postupalo to, že si predstav, že je tam krásna cigánka. Kde? Na záchode? Nie, do piči. Niekde v tom podniku. Ešte do popiči dobre vyzerá. Je čierna do piči, je čierna. Jak noc. Áno, preťahuje sa, a nie vôbec nie. Krátke trojku proste, áno. Má trojky, presne trojky, dávaj. Áno, to začína. Áno. Umýva sa, má hygienu, evaluciu. Asi nie. No, a ja by som jebal. Ne, ja by som si predstavil Vopolionku, ktorá brúne. Čo by si? Poliónik? Vopolionku, ktorá brúne. A na píšte, ako ich lavujú, kurva, na píči. Polióniku, ja by som to kurva. Na návrh hodinu ich bere. Ale vy ste robíte jebaný na píči.